ešte zvláštne, že ja mám vždy takú smolu, keď sú takéto akcie, tak teraz, keď som počúval tých vážnych umelcov pred sebou, teda predo mnou, ktorí hrali, úžasne, úplne úžasne, tak ja som si uvedomil, že mám vždy smolu, že idem po ťažkej súprave, že ťažká súprava, že napríklad, keď je voľba míst, tak ja vždy idem po disciplíne v plavku. To ja už môžem vtedy podľúknuť, že? Teraz mám rovnako ťažkú úlohu, tak možno začneme tak zdávočka. Že trošku také prepisknuté, ale dobre. A
Ja som stál v Bratislave na Bajkalskej ulici a tí ľudia sa tak rozprekli pomedzi auto, rýchlo umývali okna autám, ale k môjmu oknu, k môjmu autu prišiel človek, ktorý mal v ruke len tú handričku. Ja som bol zvedavý, jak to špinavé okno umie. On proste prišiel k autu, no, prišiel, pripotácal sa, naklonil sa na to okno a urobil. Utrel to okno a okno ako slza čistá. On už mal ten alkohol v sebe. Tak si hovorím, že vždy, keď človek niečo robí, tak by to malo mať presne tú správnu mieru tej frajery. Tak si dáme prastarú pieseň presne o tom. Sme už starí na rozprávky, ale zase mladí na prehry. Nekrmte nás tým, čo bolo a čo bude, aj tak sme stále v frajery. Výrobky železných mám tam kolu.